There's a type of vehicle in Star Citizen. Star Citizen je typ vozidla, ktoré je veľmi unikátne a má potenciál byť skutočne špeciálne. Rýchly, hlboký zážitok, ktorý s mnohými vozidlami nedostaneš, a Growlov zážitok sa s týmto dostane ďalej. Aktuálny stav Growlevu je trochu drsný. Máme obrovskú paletu rôznych planét a existujúci Growlev moc dobre nefunguje vo väčšine bežných situácií, v ktorých sa na planétach ocitne. Zasekáva sa v geometrii, občas sa vystrelí do vesmíru, alebo glíčuje do objektov a má širokú paletu zábavných bugov vo fyzike, ktoré síce môžu byť vtipné, ale nerobia samotný zážitok z jazdy zrovna príjemný, alebo zábavný. Takže tento štvrtok sme konečne dostali čas skutočne sa ponoriť do Growlevu a poriadne preskúmať, čo bude potrebné, aby bol tým, čo by sme chceli. Jedna z prvých vecí, na ktorú sme sa pri Growleve zamerali, je nový špecializovaný systém zavesenia, ktorý je podobný ako v aute. Je dvojito oddelený od vozidla, aby mal hráč pocit, že sa skutočne vznáša. Najväčšia výhoda, ktorú sme z tohto systému získali, je, že sa môžeme otáčať a pohybovať s motorkou relatívne nezávisle od systému zavesenia spôsobom, ktorý sme neboli schopní dosiahnuť so starým Growlevom. Ďalší krok je použiť tento nový systém zavesenia, aby sme pridali kopu nových vylepšení stability motoriek. Už sa nebudú prevracať, narážať do zeme alebo do skál a potom strácať kontrolu, alebo sa nevystrelia do vesmíru, čo skutočne robí celý zážitok oveľa plynulejší, oveľa menej zagličovaný a oveľa spoľahlivejší. Keď sme pridali tieto vylepšenia zlepšujúce stabilitu, tak sme začali robiť na vylepšeniach ovládania motoriek. Napríklad trenie otáčania pri manévrovaní je zlepšené a tiež vieme pridať veci ako lepšiu kontrolu výšky, čo bude vplývať aj na ovládanie motorky, ktoré pocítime oveľa viac, ako tomu bolo predtým. Tiež sme pridali vec, ktorú voláme anti-fall, čo v podstate rýchlo zastaví pád motorky, keď padá z veľkej výšky. Takže ak urobíš veľký skok na dunách Daimaru, tak sa teraz motorka už neoplieska o zem. Keď sa znovu priblíži k zemi, tak sa zastaví oveľa agresívnejšie a zabráni nárazu. A v neposlednom rade máme túto výbornú funkciu, ktorá pri vypnutí motorky alebo zosadnutí z motorky, kde systém zavesenia inteligentne položí motorku na zem. A podobne, keď na motorku nasadneš, tak motorku jemne vyniesie zás do vzduchu, asi pripravený na cestu. Dúfam, že kombinácia všetkých týchto nových funkcií a vylepšení skutočne urobí toto celé oveľa lepším. Je môjim osobným želaním už nejakú dobu, aby som bol schopný urobiť tento rework. Pretože Growlev má jednoducho veľký potenciál pre úžasné chvíle. A viem, že keď je použitý napríklad v Daimar Rally, je to také jednoducho úžasné sci-fi vozidlo. A mojim želaním už nejakú dobu bolo, aby sme boli schopní urobiť ten zážitok tak dobrý, ako je to možné. Tieto vylepšenia pre Growlev prichádzajú pre Alpha 3.16 a konečne sa zameriavajú na vylepšenia pre vozítka ako Dragonfly, Nox, X1 a pre prichádzajúceho. Coming up next. Pozrime sa radšej na znova prichádzajúce boje na Jumptowne. Keď sa Jumptown 2 aktivuje, tak to môže byť na jednom z troch drogových labákov, kde sa tento event môže stať. Jumptown, Raven's Roost a Paradise Cove. Chceme vytvoriť oveľa viac pútavé persistentné univerzum. Jumptown 2.0 je event, ktorý dávame do hry a je zároveň zväčšením komunitného eventu, ktorý sa stal pred niekoľkými rokmi, kde sa vďaka bugu stala jedna lokácia neskutočne zisková a zároveň bola veľmi priaznivá pre boj medzi hráčmi. My teraz preberáme ten koncept a pridávame ho do hry ako viac rozvinutú misiu, ktorú oficiálne podporujeme. Keď sa Jumptown 2 aktivuje, tak bude medzi hráčmi rozdaná misia. Táto príde v dvoch variantách. Jedna je pre kriminálnikov a druhá pre poctivých hráčov. Ak máš aktívny crime stat, tak uvidíš notifikáciu, ktorá ti oznámi, že ťa kontaktoval Ruto a chce ti ponúknuť informáciu na skutočne lukratívnu drogovú príležitosť.
Veľká vec v tomto je, že keď pôjdeš tieto drogy vyzdvihnúť pre Ruta, tak ich môžeš predať na Grimexe. Pre legálnu stránku misie, keď tie drogy zabavujete, tak tento kontraband vezmete späť na stanicu, ktorá je na obežnej dráhe a patrí danej spoločnosti, ktorá vám misiu pridelila. A predáte ich v admin office tam. Dokonca sme pridali do hry nový tech, ktorý zabezpečí, že keď ste najatí bezpečnostnými zložkami, tak aj keď vás cestou zastaví miestny policajt a bude vidieť, že veziete kontraband, tak bude zároveň vidieť aj to, že máte dočasnú licenciu na prevoz kontrabandu, pretože máte prijatú misiu a jednoducho vás pošle ďalej. Ďalšia vec, ktorú sme urobili, je, že sme pridali obchodom, kde tieto veci môžete predať, schopnosť byť kedykoľvek pozmenené, takže nenarazíte na strop inventáru počas beženia tohto eventu. Štandardný priebeh misie je takýto. Hráčovi príde notifikácia, ktorá ho informuje o tom, že má dostupnú misiu. Keď misiu príjme, tak uvidí dva markery. Jeden ho nasmeruje na miesto, kde môže drogy predať, a druhý marker označí miesto drogového labáku, v ktorom sa drogy automaticky produkujú každých x sekúnd. Je dobré poznamenať, že nepotrebujete misiu, aby ste sa zapojili do tohto eventu. Akurát tieto markery sú benefit práve keď príjmete misiu. V tom istom čase si je každý hráč na serveri vedomý toho, že tento event práve prebieha, a je veľmi pravdepodobné, že sa vás tam stretne viac, takže s tým treba rátať. Od originálneho Jumptownu bolo mnoho zmien v sandboxe persistentného univerza. Máme tanky, máme balisty a kopu ďalších vozidiel. Popri tom máme niekoľko nových dropshipov a mnoho rôznych spôsobov, ako zaútočiť na tieto labáky. Na základe toho chceme vylepšiť aj samotné miesta, kde bude tento event prebiehať. Jumptown 2 je naplánovaný pre vydanie v 3.16.0 a budeme ho spúšťať na základe harmonogramu počas zimných dovoleniek a tešíme sa na to, ako uvidíme hráčov sa navzájom zabíjať a kradnúť pri tom hromadu drog. No a dúfame, že sa budete všetci baviť pri obnovení tohto drobného osvieženia skvelého momentu z histórie Star Citizenu. Pre viac info si čeknite náš web. Toto bol Jared, hento bol Inside Star Citizen. Povedal to schválne naopak, no vidíme sa o týždeň.